Takže čau, moje meno je Xinky, to ja vás vítam pri znovu natáčaniu Survival Craftu, dúfam tentokrát už s dobrou kvalitou zvuku a obrazu. Máme asi okolo 15, že by sme sa mali do toho rýchle pustiť, pretože nechcem, aby znova vymazali video. Takže vytvorím si nový svet, všetko tu necháme, nič netreba meniť. OK. Dúfam, že sa to načíta. A už to ide. Dúfam, že ma je dobre počuť. Toto je pekná zdržovačka, ale však on sa to ešte prestrihá určite. Čiže toto sme my, sexy panáčik s bradičkou a môžeme začať hrať. Dúfam, že není moc nahlas zvuk a všetko ostatné a dúfam, že to nebude sekať, pretože to by ma naštvalo a zdá sa, že áno. Uvidíme. Naťažíme si nejaké drevo z začiatku, myslím, že tento diel bude nudný a taký nepodstatný, pretože je logické, že nejak začať musíme, lebo a hlavne dve drievky. OK. Don't rage. Not rage. To je žirafa. Počkaj, to je žirafa? OK, vážne to je žirafa? Tak tam idem. Čože, tu musím mať? Dá sa to nejak ochučiť? Mal by som si o tom asi niečo zistiť, lebo akože... Čože, to je aké husté. A aký hnusný zvuk? Punch! Ha! Kam zdráš? We'll see. OK, ja som úplne vyšťavený dneska, ale však to je jedno. Vôbec si nič nepamätám zo Survival Craftu, takže všetko sa budem musieť pomaličky učiť od znova. Základy určite viem už iba z klasických hier a tohto typu sandboxového, ale ináč nič. Asi toto bude crafting, no jasné. Aha, a jak sa to rozdeľuje? A počkaj, však ja nepotrebujem rozdeliť, však takto. Sem, OK, crafting. A niekam si ho položíme. Chce to nejaké pekné miestečko na dom. Budeme tu pri vode a urobíme si tu nejaký plážový domček, alebo možno hrad, ešte uvidíme. Čo to bude chcieť? Bude to chcieť styky. A zo stykov si spravíme spravíme krompač. Áno. Ne. Späť. OK. Určite sa teraz pýtate, prečo preboha krompáček. Urob si sekeru, nájď už si drevo a potom, ale ja chcem mať rovno kamennú sekeru. Ne, nekop ten piesok. Aha. Teraz tu dáme sa takto a vykopeme to rukou. No, kvalitka zvuku, to som si ani neuvedomil. Fantastický dodaný zvuk kopania tu je, lebo to je úplne prepracované. Koľko natáčame? Asi 3 minútky? 4? Asi 3,5 minútky dal. OK. Chcem aspoň niečo stihnúť do tých 15 minút, čo je fakt málo na natáčanie, pretože... Nevadí, v pohodičke, to je pohoda. Vidím kameň. To je kameň. OK. 1 kameň. 2 kameň. 3 kameň. Ešte raz 3 kameň. Máme 3 kamene. Čo to bude? Áno, to stačí? V pohode. Seriózne. Však prechladnem, ale... sakra. OK, toto si dáme sem. A z tohto si spravíme toto a z tohto toto. No, vysvetľujem to jak keby som bol z nejakej zaujímavej školy, ale však dobre. Musíme sa vyverovať noci. Viem, že tu sú vlkodlaci, či čo to tu je, či tak nejak. A vlci nás budú chcieť zabiť a všeobecne zvieratá určitého typu, ako je medveď a vlk, nás nebudú mať radi. A ďalšie. Uvidíme, kam sa dopracujeme. Po prípade, keď vás bude zaujímať, čo to je vlastne upresnenie toho
programu na natáčanie. Môžem z toho robiť videjko a jak to nainštalovať, to mimo do komentárov a to je asi všetko o týchto aplikáciách. No, máme nejaké to také prepované, úplne mega textúry proste. Aspoň, že to nie je aspoň, že to nie je jedna veľká kocka. Čo to je? Aha, je to ďalšia. By ma zaujímalo, či sa dá doplávať. Čo? Aha, to som čože? OK. No, stojím jak tlk, jak penis v teplej vode a môžem medzi tým... Hej, niečo... Počkej. Hej, to je tu 40 na zväzok? Som úplne zabudol. A ja som úplne, pardon za všetky tieto tu chybičky, čo robím, ale ja som akože fakt, povedzme, nový. Takže tak. Ja, ako, no nejsem nový, chápete, ale nezvyk proste. Začneme stavať domček rýchle. Niekde pekne, tak to urobíme si ho nad vodou, nech je sexy. No nejsem ja úplne pip. OK, páda. Povedzte potom, napíšte v komentároch, aký štýl videí vlastne chcete, čo mám robiť. Či mám normálne prežívať, stavať domčeky a tieto veci, alebo čo mám robiť, lebo ja chcem zabaviť vás, aj preto som sa vás pýtal, či mám natáčať. Tak, logicky, že mi píšte, aký typ tých videí mám natáčať, aby som vedel, či to má byť nejaké prestrihávanie, či to ide rovno tam, či chcete len, ja neviem, kopanie, keď budem niekde dole, v dole. Čo už je tam niečo pláva? Žralok? Nejak ten domček vychytáme. Ja sa bojím. Som urobil zbytočne tu na tento, toto. OK. Toto vyzerá slubne a takto posunieme to nad vodu, len bojím sa, že keď pôjdem do vody, padnem z okraja. OK, to je paráda. Že keď pôjdem do vody, tak ma to niečo zožere, pretože viem, že toto hra je úplne brutálne zákerná a proste chce vás zabiť. Všetci ma What? Mám jesť? Čo mám jesť? Som stratený. OK. Rozšírené nastavenia, samozrejme. Tak, toto není dobré. Niečo ma tu zabije a ja sa z toho zblázním, keď ma tu niečo zabije hneď prvý diel. Ja to ne. OK, budeme si veriť. Ja proste to dokážem. To zvládneš. Jak mi škripe hlas. Čo? To bolo husté. Čo je toto? Oslík. Otrasa. Vyprdi mi peniaze. To čo bolo za zvuk? Čože? Tebe. Tak tu... Čo? Nebudeme krutí, budeme mierumilovní. Prekraftíme to. Niečo som tu počul. Niečo sa tu pohlo. Sekeru. Ne. Ja. Čo, to je pekné. OK, dúfam, že niečo vidíte, ale určite, že to je sliepka. Čo sa tak ľahkám, však... prestal pršať. Romantická idylka skončila. Ne! Som krivý! OK. A hlavne pri posratý, keď sa furt krčím. Pardon za nadávky.
Ak to berete ako nadávky. Snažím si nenadávať, lebo ja som slušný chlapček. To som nechcel. Aha, jasné. Postavíme si, tu budú dvere. Ja tam vidím toho vlka. Ja ho tam vidím. Ja ho nechcem. To není vlk, to je oslík. Niečo ma tu zabije a ja sa... Čo to je? To je lev. To je lev. Chce ma zabiť. Chce ma zabiť. Nechaj ma. Nechaj ma. To. Au. Kurde. Jak to, že v noci... Ne. V noci nechodia... V noci nevychádzajú vlci či levy. Aj po ňom. A leží tu. Tu máš ty. Marha 1. Ogrgel. Čo to je ogrgel? To je jedno. Koľko? 11 minút. To... Buzeranti, oni tu boli spolu. Čo? Ja byť veľmi smutný. Čo? To ne. Toto ne. Takže, áno. Ja zomrem 3-krát. Minimálne 3-krát tu zomrem. Tam niečo horí? Ne, to je iba... Ja som mal u seba trávu. To není moje, pán policajt. To není moje. To mi Sakra! Sakra! Toto je veľmi zlé. Krompačom ho dám. To sakra. Ne! OK, vyfarbil sa nám tento diel veľmi krásne. Áno. Hneď... Toto. OK, tak ja budem končiť, lebo uvidíme sa pri ďalšom dieli, keď toto tu... Vážne? Keď toto tu vykosím, aj tak už radšej končiť. Ne. Áno, choď preč. Ja ju nejde po mne? OK, no dobre. Tak... Zdar do ďalšieho videa.